Instagram tip, o ktorom si nevedela, čas 77. Choď do kalendára a urob si screenshot mesiaca, kedy konáš nejakú udalosť, napríklad webinár. Potom začni príbeh s tvojou fotkou. Ťukni na kresliť, vyber stredné pero, bielu farbu a drž prst na obrazovke, kým sa zmení pozadie. Teraz choď do textu, vyber posledné písmo a napíš bodku a 5 medzier. Ačkom hore zmeň farbu obdĺžnika na bielu. Obdĺžnik zväčší autor. Potom choď do nálepiek a pridaj fotku kalendára. Umiestni ju dole do obdĺžnika. Znova cez nálepky pridaj na kalendár farebnú fotku z galérie. V nálepkách vyhľadaj toto kľúčové slovo a vyber červený kruh. Ten umiestni na dátum, ktorý chceš zvýrazniť. Teraz si skopíruj odkaz na webinár a vlož ho cez nálepky. Vyhľadaj si slovo live a prekryj odkaz nálepkou. Pridaj aj nálepku klik, aby ľudia klikali a prihlasovali sa na webinár. Pridaj ešte text a tento úžasný príbeh na promo tvojho webináru máš